Ahoj, volám sa Michal Vozárik, mám 26 rokov a som tvorca premien, nutričný poradca a kondičný tréner. Za obdobie 2,5 roka mi prešlo pod rukami cez 70 klientov, s ktorými sa mi podarilo dosiahnuť väčšia či menšia premena. Nie len redukcia tuku, pevnejšie zdravie a formovanie postavy sú jedným z výsledkov nášho spoločného úsilia. Postupne, krok za krokom pri osvojovaní stravovacích aj pohybových návykov a pri celkovej zmene životného štýlu ako parťák, ktorý vysvetlí, poradí, motivuje, povie, čo môže byť lepšie a hlavne ukáže cestu, že žiť dlhodobo kvalitný život v štíhlom a silnom tele nie je až taká zložitá situácia a nereálna úloha, ako sa častokrát prezentuje. Po necelenej dlhšej pauze od januára tohto roku, počas rustenejšieho môjho osobného života, som sa opäť rozhodol ponúknuť svoje vedomosti, skúsenosti, trpezlivosť a ochotu reálnej pomoci človeku, ktorý reálne túži po zmene za kvalitnejším životom, nie len po zdravotnej, telesnej a psychickej stránke. Keďže som sa však rozhodol preferovať kvalitu nad kvantitou, túto službu momentálne budem ponúkať len pre 5 z vás. Čo zahrňuje vlastne online coaching? Momentálne ponúkam 2 typy spolupráce. Na 1 mesiac a na 3 mesiace. Spolupráca na 1 mesiac v cene 105 eur zahrňa úvodný dotazník o životnom štýle záujemcu, 7-dňové sledovanie a analýza životného štýlu, úvodná 60-minútová konzultácia, či už video alebo osobne, vysvetlenie základov výživy a priebežná edukácia, nastavenie stravy, pohybu a životného štýlu, týždenné kontroly v nedeľu s analýzou, radami a úpravami, nedeľný rýchly 5-minútový video hovor, ako to ide, sledovanie progresu obvodových mier a celkového progresu, tipy na potraviny zo supermarketu, recepty, komunikácia odpovede každú stredu a v nedeľu cez WhatsApp či podľa potreby a záverečnú konzultáciu tiež trvá 60 minút či video či osobne. Spolupráca na 3 mesiace v cene 270 eur spočíva v tom istom, ale sú tam navyše 2 priebežné 60-minútové konzultácie po prvom a druhom mesiaci spolupráce. Minimálne v prípade tej úvodnej konzultácie preferujem a odporúčam, keď sa stretneme osobne. Konzultácia je v Nitre a počas konzultácie tiež prebehne diagnostika tela na inteligentnej váhe Tanita, toto je zdarma. Prečo najlepšie osvojenie návykov a tú udržateľnosť odporúčam celkovo spolupracovať nejakých 4 až 10 mesiacov, to je strašne individuálne, avšak spolupráca na 1 mesiac je naozaj veľmi krátka. Pripomínam, že premena je o vzťahu k jedlu, k pohybu, aj k sebe a zvládme to, ak budeš chcieť. Teším sa na našu spoluprácu.